máme radi príbehy, z ktorých mrazí. Vražedko. Červené na čierno-bielom je knižná novinka od tvorcov podcastu Vražedné psyché. True crime comics inšpirovaný skutočnými prípadmi, ktoré ilustrujú, ako nevinné začiatky môžu prerásť až do tých najtemnejších koncov. 5 príbehov, ktoré sú inšpirované skutočnými udalosťami. Každý z nich ťa zavedie hlbšie, než si kedy chcel zájsť. Vražedko nie je len obyčajná kniha. Je to psychologický labyrint, ktorý ťa pohltí a na ktorého konci nebudeš rovnaký. Zrkadlo, ktoré ti ukáže, aká tenká je hranica medzi životom a smrťou. Vražedko červené na čierno-bielom nájdeš vo všetkých dobrých kníhkupectvách alebo si ho objednaj priamo cez odkaz v popise tejto epizódy. A pre tých najpozornejších a najodvážnejších z vás, Vražedko ukrýva tajomstvo, ktoré čaká na odhalenie. Každý detail sa tu počíta. Vražedko. Červené na čierno-bielom. Kniha, ktorá ťa donúti čeliť vlastným tieňom. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Korporátne vzťahy SRO, 213. časť. Bicyklujem sa. Je síce už hlboká jeseň, ale lepšie ako keď boli tie horúčavy. Vietor mi fúka do tváre, ale vydržím to. Veď ten bicykel som dostal na 40 a úprimne veľa kilometrov som zatiaľ na ňom nenajazdil. Zvoní mi telefón. Miláčik, kedy asi prídeš? Obed je už hotový. Do pol hoďky som doma. Dobre, láska, ale nezabudni, že po obede berieš deti na prechádzku. Potrebujem doma upratať. Jasné, zatiaľ. Pa. Sakra, mobil mi vypadol. A... Ja! Ja! A... O pol hodinu neskôr. Áno, prosím. Miloško, prepáč, ja neviem, či si si všimol, ale prešla pol hodina. Máme výsledky z rentgenu. Kde si? Koho to tam máš? Spadol som z bicykla, som na pohotovosti. Čo si robíš, srandu? Nerobím. Ježiš, ty si v poriadku? Poďte, pán Plochy, do ambulancie. Som, ďakujeme, teda možno mám zlomenú ruku. Ty čo si robil? Telefonoval s tebou. Chris, takže ja som vlastne na ale hej? Nie. Zlomené to nemáte, čo je dobré. Zrejme ste si ruku len udreli. Pravdepodobne budete mať modrinu a chvíľu vás to ešte pobolí. Odporúčam vám kúpiť si nejaké lieky proti bolesti. Tak nakoniec to... Počula som. Super, nie? Miloško, vieš čo, áno, úprimne sa teším, že si v poriadku. Naozaj úplne sa teším aj z toho, že som vlastne zistila, že mám doma 3 deti a ja ten byt prisahám nikdy neupracujem. Ale ja ti pomôžem. Prosím ťa, vieš čo, ty hlavne prídi domov, lebo ten obed už máš studený. Prepáč, ale zase pozri. Ešte, že som mal príľbu a nepadol som na hlavu. No vieš čo, nie som si taká istá, či si naozaj nepadol na hlavu. Môžete ísť. V čakaní sú ďalší pacienti. Jasné, ďakujem. Dovidenia. Aj môjmu spadol minulý týždeň z bicykla. On si však zlomil predlaktie. Á, to ma mrzí. Rozumiem, ako sa cítite. Nemyslím si. To by skôr pochopila vaša žena. Majte sa. Všetko, čo zaznie v Marakue, zostane v Marakue. Marakua Passion Podcast je duševným vlastníctvom Myšky a Števa a ako nám povedali, neprajú si, aby sa z tohto podcastu citovalo v iných médiách. Tak to skúsime rešpektovať. Díkes. No nech sa páči. Je to v pohode? Nacítila si to, je to veľmi v pohode. Úplne to bolo super. Nie, vidíš, tu vidno, že to rozmýšľanie, takéto aj herecké, lebo vlastne to je taká tá klasická vec, že keď dáš, to sa robí na VŠMU, že povedzme niekto si pripraví nejaký text nejak za seba a ty mu zmeníš okolnosť a on musí vlastne veľmi pohotovo reagovať. Tak za toto musím povedať, že ty si veľmi pohotovo vlastne zareagovala a dokázala si sa prispôsobiť tej novej charakterovej okolnosti, ktorú sme si dali, ktorú nebudeme divakom prezradzať, na to vyčítajú. Vieš, že čiže super. Tak vieš, akože dostala som zadanie. Tak, tak si ho splnila. Áno. Moja mama akože hrala vo chodickom divadle, takže... Tak accomplished, ako sa hovorí. Je to, je ale to. Tak aj ten spev je do veľkej miery, samozrejme, nebavíme sa o hlasovom fonde, ale tiež je to prednes piesne. Áno. Takže tú pesničku tiež musíš nacítiť a nejak ju predniesť. Ale a... ten podielový prejav s tým súvisí, no, myslím, to? Že to je taký balíček z toho všetkého. Presne, že... čiže není to, že úplne ano. By to bolo z iného súdka. Akože nie, ale tak je mi to také, ako nie som tam doma, takže... Že rešpekt máš. No, jasne. No a tak to sa cítim. Hambím sa trošku. Tak to sa cítim, ja keď spievam. No, pre... O to mi porozprávate zase vy. Ja ti zase spievam, rovno to pokopíš. Ale... nie, radšej nie, nie, nie. Ešte len pondelok.
neviem, či by sme to nazvali len rešpekt. Asi tak, asi tak. No ja som rád, že našou hostkou je moja, dá sa povedať, najobľúbenejšia slovenská speváčka. Takže som normálne jak taký fanúšik, ktorému sa splnil sen, že prišla medzi nás. A ja musím povedať, že strašne sa hanbím za to, že minule sme tu mali Anabelu Molovú, ktorá hovorí, že ja som bola v tom Voice s Kristínkou Mihaľovou. A ja, že kto je Kristínka Mihaľová? A vlastne som zistil, že Kristínka Mihaľová je vlastne tá moja obľúbená spevačka. Ale vy sa voláte teraz Lash and Grey. Lash alebo Lash? Lash and Grey. Bo neviem, či to má myslieť to akože British, you know, že či from London alebo New Yorker. Tak som na tým ani moc nerozmýšľala, hey. Ale Lash and Grey. Ale ja ťa poznám ako Kristínka Lash. Ako keby... Takto pekne. Takto ťa poznám. Také familiá. Tak ja som z toho bola úplne zmetená, lebo vlastne ty si tak... A on že, ja počkaj, to je Kristínka Lash? A ja teraz, že tak počkaj, ona má dve priezviská, alebo sa medzičasom vydala, alebo bola som zmetená z toho. Ale to je vlastne tvoje vymyslené meno, že si si akože urobil priezvisk. Nie, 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 veď oni sa volajú ako duo to Lash viem. And Grey. No dobre, ale prečo ty si myslel, že Lash je No lebo napríklad priezvisko? Na Instagrame je ako, máš profil ako Kristína Lash. Kristín Lash, áno. Kristín Lash. To je vlastne, my sme kedy si mali, že celé mená, potom sme si to skrátili. A potom sme si povedali, že už to viac nemôžeme skrátiť, lebo LG už existuje. Takže, áno, je LGBT a tak ďalej. A to zase rastie. A to zase... Skôr som myslela televízor, akože LG a tak, jasne, ale jasne, aj jasne. To, áno. Tak sme to nechali teda už v takejto forme a no tak Jakub je doslovný preklad, lebo Jakub Šedivý je Jacob Grey a Kristín Lash mňa kedy si volali na základke Mihalnica, že Mihaľová. No, ale toto sme nemali ako vedieť. Ja som to nenávidela, ale pozor, ja som to neznášala a potom som si povedala, že okej, tak túto akože slabinu premením na niečo, čo vlastne si akože už mi to samozrejme nevadí. Čiže ale išlo to prezivka, išlo to z priezviska, čiže ešte čo hovorí dobre, aha. Čo hovorí správne, že tá dedukcia bola. Hej, ale teda už viem všetky tvoje priezviská. Aj Mihalnica, aj ja. Ale hovorili sme si, že keď raz budeme mať s Jakubom svadbu, tak neviem čo akože s tým menom, že či budeme akože Grey and Grey, alebo... Alebo dáš, že Grace. A tak môžeš to mať v občianskom. Grejovi, takzvané Grejovi. A nás pravila Lašovci nás volajú práve, že. Aha. To je zaujímavé, že? Kamoši, že Lašovci. Ideme k Lašovcom, alebo tak, že... Asi preto, lebo že... Lebo sa neuchytil ten Grey. Hej, lebo tak... tak asi lepšie znie Lash. Ale, tak, ako, ale je to ako. Prvé, vieš, ono vždy tým, že je to Lash and Grey, tak je to ideš k Lašovcom, nejdeš ku Grejovcom, lebo to je vlastne... Alebo ideš k Lash Grejovcom, to je tiež blbosť. Hej. Alebo Grey Lašovci. Ja som sa to rada, úprimne. Akože Lašovci sa im páči. Lašovci? To sa o Lašovci, vieš, to je taká troška... Keď budete mať Lašovci, tak si budú myslieť, že robíte ono miestnu dýchovku. Jaj, to je smiešné. Ja ani neviem, že čo všetko sa ťa chcem opýtať, lebo teraz ja som dokonca ešte si googlil nejaké veci, čo som ani netušil. Ježišmar, to ani ja podľa nebudem tušiť. No, tak to ti poviem potom o tebe, ale chcem sa opýtať, že teraz úplne na začiatku, že ako ty vlastne si sa dostala k spevu, lebo viem, že si študovala dokonca na prestížnej aj vlastne Ježkovej, je to Ježkové konzervatór? Alebo... Áno, konzervatór Jaroslava Ježka, je to vlastne konzervatórium s jazzovým zameraním, ale ja som nebola na konzervatóriu, ja som bola na Voške, čiže ako vyšší odborný škola, niečo ako bakalár, ale trošku ešte tam je iný systém, to majú Česi. Česi. Česi, ďakujem za opravenie, vedela som, že vy to budete. A kedykoľvek mi zavolá. No a ja som chodila na gymnázium, prosím pekne. Ja mám normálne, že všeobecné zameranie, že Trebišovské gymnázium. Uh-huh. Takže ja som vôbec nemala... Takže ty si Trebišová, skadze matka Ježišová. Takto som to chcela hneď na začiatku povedať, nech sa zbavíme tejto traumy. Môžem to povedať a môžeme ísť ďalej. To som v živote nepočula. Odkiaľ matka Ježišová? Uh-huh. Jasné. Fakt? To mi všetci hovoria, no. Ježiš. Teda všetci, ktorí sú z Trebišová. Som aj tebe povedala, keď sme sa prvýkrát... Áno, ja si to pamätám. To tie Tania Radová povedala? Ako? Tania Radová tiež je to povedala? Aj Tania Radová a ešte mi to niekto... Ešte mi to niekto hovoril. A viem, že mi to hovorila aj keď Janka Kovalčíková, myslím, z Prešova, nie z Trebišová. A použila to. Ale použila to, že ja som z Prešova, nie z Trebišova, z Kecematskej Ježišova, alebo také, neviem, že nejak mi to s ňou zarezonovalo, ale viacerí ste to už použili, takže... Tak dalo to aspoň na správnu mieru, to som rada. Áno, prehodila pozornosť na Trebišov, miesto Prešova, vieš. No, takže ja som vlastne nikdy nemala konzervatórium a dokonca som nechodila ani na Zušku na spev, nikdy. A potom, ako sa to vlastne... Ako sa to udialo? No, tak moji rodičia sú akože učení na základnej umeleckej škole, oni sú akože muzikanti. Uh-huh. Akože viac na klasiku zameraní a mamina trošku aj do folklóru zabrdala. Takže, ale akože oni ma nikdy neviedli po tejto muzike, čo robím a k jazzu. Sa toho úplne báli. No a ja som sa vlastne skrz to dostala na tú školu cestu Prahu, kde bola aj tá Anabela spomínaná, kde sa vlastne hlas Československa točil v Prahe.
Aha. Ja som mala teda nejakých 16 rokov, keď som tam bola, čiže... No, to si, ja som... si musela byť veľmi mladá. Vlastne. Ale to aj Dana bola spomenula, že vy si boli mladá. My sme, vieš, no, proste 3 roky covidu nám zmenili životy, to normálne všetci vypustili, to vystrihnuté sú 3 roky a ešte keď celkovo niekedy, vieš, pri tých veciach si uvedomíš, že to nie je možné. A tak ten vlastne... bol veľmi dávno. To, no, 8 rokov proste. 15, tak nejak, no. Čiže to je strašne, akože ja si to už napríklad nepamätám, mm-hmm. že reálne ja som aj rada, že sa to absolútne akože neriešil, lebo to je, ako, to som bola také dieťatko. Mm-hmm. Ale však to je vlastne fajn, skúsenosti. No a tam som sa vlastne dozvedela o tej škole nejak. Niekto mi to povedal z tých súťažacích, že tam je akože taká, že jazzová a ja som vtedy mala akože taký nejaký výber pesniček, že prirodzene akože iný. A ja som to tak nejako neriešila, že teraz idem akože jazz spievať a chcela by som toto a takúto verziu. Čiže ono si ma to tak nejak našlo, akože v tej detskej izbe cez ten YouTube. Ja mám taký pocit, že akože mal aj otec pár jazzových platní, ale bolo to tak nejak zvláštne, ako keby, neviem, že ten šíp sa proste vystrelí presne tam, kde má. Ale nie je to typické, čo je super, vieš, je že to, proste áno. Väčšina mladých ľudí ide po pope, alebo niečo tomu blízke, alebo ja neviem, možno nejaký rock skôr, alebo metal rock, ale ten jazz podľa mňa nechytá toľko mladých ľudí. Ale tak spievala si, tak jazz chytá nielenže mladých ľudí, ale tak je to v podstate menšinový žáner. No, jednoducho áno, je to áno. Tak. Akože no, a na Slovensku absolútne. Ešte väčšmi, keďže vlastne u nás aj tie väčšinové žánre majú čo robiť, aby prežili, takže tie menšinové tie už, no tak áno, tak je to tak. Ešte viem si predstaviť, že v New Yorku byť jazzovým, či už spevákom, alebo muzikantom je, proste máš tam veľa možností pôsobenia, ale vlastne na celom Slovensku nie. Tak tam tá klubová scéna je brutálna, no, akože, no, že tam vlastne akože, a zase keď si to zoberieš, ja neviem, teraz možno trepnem, ale naozaj, že on sa presne drží v tej klubovej scéne hlavne, že ono akože ten jazz presahuje do iných žánrov a vtedy ho možno vidíš na veľkých podiach, ale nemám taký pocit, ako keby v tej mainstreamovej sa tak pohyboval. Ja si myslím, že to je presne taká tá fáma o tom jazze, že to je niečo ako veľmi akože malé, to klubové, to zadimené, zafajčené a to tak akože úplne nie je. Akože, že máme blbú predstavu, že? Tie začiatky také akože boli, ale existuje samozrejme mainstreamový jazz alebo veľké festivály akože po svete aj v európske alebo akože v Amerike, kde sa hrá akože aj akože veľmi náročný jazz a tí ľudia práve chodia ako, to je taká selekcia ľudí, ktorí prídu z tých okolitých miest a akože je ich vlastne dosť, ale tak samozrejme je to menšina, všade je to menšina, ale ako tých ľudí je dosť, čo to počúva, čo na to chodí. Ale tak u nás samozrejme sa tak akože nevníma. Niečo ako keď si predstavíte bratislavské jazzové dni, ale proste v každom veľkom meste akože po Európe, tak to funguje všade vlastne, že ľudia na to chodia proste, že je to tradícia každoročná takmer. A ako by sme si vedeli vlastne ten jazz tak akože úplne jednoducho charakterizovať, aby možno aj poslucháči, ktorí povedzme nemajú taký prehľad o hudbe, alebo povie sa jazz, že čo si po tým máme predstaviť, lebo tomu sa už pridružuje potom trošku aj blues a tak ďalej, čiže kde sú tie, samozrejme nie sú úplne presné, ale také tie pomyselné hranice, že kedy môžeme hovoriť, že táto hudba, alebo keď pohovoríme o speve, že tento spev je už jazzový, že čo je také typické pre ten druh spevu. Akože strašne rada takto škátulkujem. Ale aby sme to odlišili v rámci žánru, samozrejme, že tie presahy tam sú. Ono to akože nemá akože pravidla nejaké, že teraz toto je jazzová skladba. Napríklad veľa ľudí hovorí o tom, že my hráme jazz. Hráme, ale napríklad tie naše pesičky podľa mňa vôbec nie sú, že ortodoxný jazz. To určite nie, to ani ja ich tak nevnímam. Nie, super. Lebo teda nie, že super, nie, že by to vadilo, ale fakt to nie je jazz. Taký... Je to, že pesnička proste, je nie? Taký songwriting. Až majú taký popový nádych, ale popový nemyslím v zmysle, že to je teraz akože... A taký to ten mainstreamový pop, tak stalo, ale majú takú, lebo majú veľmi krásnu melodickú linku. Čiže ale však pádom... pop není nič zlé, len to sa tak udialo za posledných 20 rokov, že sa povie pop a všetci to vnímajú ako taký odpad, ale tiež musíš vedieť robiť pop a dobrý pop je vôbec nie je jednoduché, pretože je toho veľa, podľa mňa. Takže ako charakterizovať ten jazzový spev? Asi je tam určite väčšia sloboda. Človek si môže s tým hlasom robiť oveľa viac, si môže dovoliť ako možno pri popovom spievaní alebo nejakom inom. Akože sú tam dôležité aspekty ako nejaký rytmus a frázovanie a to cítenie, že je to proste akože signifikantné niečím, akože, že áno, toto je proste, toto asi úplne nebude akože popové ponímanie skladby. Asi aj typické sú tie, neviem ako sa to volá takéto, keď len také tie vokalizy dávate, že vlastne... Aha, okay, nejaké solo, jasné. Tak to súvisí už s tým, že čo hráš vlastne, že keď hráš napríklad nejaký jazzový štandard, hej, že z americkej knihy, tak áno, tam akože väčšinou, a nie všetci, ale speváci akože sketujú a improvizujú, čo je tie zaujímavé, ale to je presne tá definícia je hrozne akože široká, že čo je vlastne jazz, že pre niekoho to musí byť nejaké, že musí tam byť solo, alebo nemusí tam byť solo, to sú vždy také debaty, že kde to vlastne začína a končí, no. Čiže to je asi strašne subjektívne, sa to strašne jasne, ťažko hovorí. Ja si myslím, že si to pomenovala akože v základe, že to som nechcel teraz od teba akože odbornú štúdiu na tému jazz, akože ja len fakt, tak pocitom. Fakt, mal som ale. Akože chcel som ale posúpať. No ale
Dobre, ty si hovorila, že k tomu jazzu si sa teda dostala cez ten voice úplnou náhodou, že si zistila o tej škole a zrovna si zistila, že pocitovo, ale teda ešte len posledná vec, ale ty si od malička asi spievala, že to nebolo, že... Áno, spievala akože čokoľvek, som... nemyslím jazz, ale čokoľvek. Prvý moment, keď si pamätám to spievanie, akože v mojom domácom prostredí bolo, keď moja mama so mnou sedela pri klavíri a hrali sme nejakú akože ľudovku, iba. Ona povedala, že ty nevieš ani chytiť druhý hlas, že pre Kristove rany, že akože vôbec, že intonácia. A to že... si mala koľko? To som mohla mať nejakých 6-7 rokov. No to je strašné. A fakt si nevedela chytiť vôbec len to? No druhý hlas, že... Tak, to už v 6 si naozaj mohla. No tak akože u nás to bolo akože, keďže rodičia muzikanti, tak to bolo akože poprask a mama bola úplne nešťastná, že... Iba previšlo, že keď môj syn asi pred 2-3 rokmi prvýkrát sa snažil nejakú ľudovku z Hudobnej doma zaspievať úplne pod tónom, úplne mimo. Akože, a nevedela som ho donútiť, aby sme, vieš, takéto, že aspoň tým memorovaním nech sa to naučí, že som mu to predspievala úplne také, ani zaprte, keď si spomeniem, že v 6-7 si proste nevedela fakt toto, tak ma to mrzí. A ja som chodil na Zúšku a potom som išiel na konzervatórium, ale herecké, ako hudobno-dramatické, a tam boli skúšky zo spevu. A to ti nebudem hovoriť, že ja som si pripravil pesničku, že bola ľudová. Tak to som mal Pokapala na salaši Slanina a potom som mal modernú a to bolo prepečte zvoneme, že Dievča z Tokia, Čenoga a Skrúcaný na trati Yokohama Tokio. Tak to som si toto pripravil konzervatórium na príjmačky. Takže, a to som mal Zúšku. Wow. Takže milujem. To je proste... Rastý výber. No, čiže... To by som nečakala. Brutál. No, takže ja som mal tento problém ako keby na začiatku svojej kariéry a potom sa to zrazu prehúplo nejak, že zrazu to šlo. Ale pamätám si na tento moment, že aj mama mi to potom spätne, ale ja si na to aj pamätám, že mi hovorila, že bola z toho nešťastná, že no, že ja si vôbec ako hudba, že nebudem poboskaná. Ja mám tiež pocit, že tie malé deti, on absolútne väčšina malých detí nechytá tóny proste absolútne, že to chce naozaj čas, ale možno je naozaj rozdiel, že či sa tomu venuješ alebo nie, že ono sa to niekde podvedome ukladá a potom to zrazu príde k tebe. A keď to nerobíš a neukladá sa. Ale podľa mňa to má každý má, že jak je to v herectve, že každý má timing a že to neznamená, že keď to dieťa to nechytá, že a priori musí byť. Presne. Ako keby bude niekto v herectve napríklad má timing, že to v 50-ke príde, vieš, áno. Až. Presne, ale teraz followujem také dieťa na TikToku a to je nome malé dieťa, ktoré, teda nech mi pán Boh odpustí, ak to zle čítam, ale má asi buď nejakého ľahkého Aspergera alebo nejaké ADHD alebo niečo a on vlastne mu púšťajú hudbu a to dieťa do toho normálne spieva brutálne. A to sa bavíme o 6-ročnom, akože no me, wow. To musím fakt pustiť, aby ste to je normálne, že brutálne. Mm-hmm. On má aj veľa, akože follow, a on normálne si tak kreslí, mama mu niečo pustí a on tak zvláštne tak artikuluje a on normálne krásne zaspieva tú melódiu a dáva veľké tóny, akože to je neuveriteľné. Ja som teraz videla takú tá autistickú slečnu za klavírom a ona presne, že má ten taký ten, vieš, že popri to má taký zvláštny pohyb a dáva klavír taký, že akože virtuózka, normálne, že som odpadla. To je ako keby niečo, že vieš, im sa tak ako keby, že niečo majú proste vytesnené a v druhom dostanú akoby, ale ono, samozrejme, to je široká téma, ale akože je to neskutočné, keď dokáže podľa mňa tak malé decko tvoriť to tóny, vieš. Je to úžasné. Baťko, už podľa mňa dávno si nezažil nejaké dobrodružstvo, ktoré ťa vytrhne z bežnej reality. No viem, áno, bol si na Antarktíde, bol si v Grónsku, ale ty máš rád takú divočinu a proste úplne bláznostvo častokrát. Vieš čo, a práve tým, že začína konečne zima a po tých dlhých expedíciách v Afrike alebo v Južnej Amerike by sa mi aj žiadalo ho niekde vyraziť do nejakej arktickej divočine niekde na sever Európy. No a povedzme, mohlo by to byť aj 300 kilometrov, alebo aj viac? Čo myslíš? Ak nedáš tých 1000 ako na Antarktide, stačí aj 300, hlavne nech poriadne zamrznem. No dobre, tak dozvedel som sa o jednej akcii, volá sa Fjällräven Polar 2025 a je to aj tvoja šanca, aj tvoja, aj tvoja, aj tvoja zažiť životné dobrodružstvo. A naozaj nezáleží, či máš veľké skúsenosti alebo malé, tak ty máš podľa mňa super skúsenosti. Niektoré ti vyšli, niektoré nie, ale aj ty sa môžeš stať súčasťou výpravy cez zamrznuté jazera, husté borovicové lesy v extrémnych podmienkach, kde teploty klesajú až na minus 30 stupňov a to ty už si na to podľa mňa expert. A hovorím ti to preto, pretože tá akcia bude v apríli 2025, ale registrácia sa už spustila 28. októbra 2024, takže je na čase, aby si sa prihlásil a uvidí sa, že či vyberú teba, alebo teba, alebo teba, alebo teba.
Ak chceš zažiť Fjällräven Polar 300-kilometrovú cestu cez arktickú divočinu s ťaženými psami, pozri na web fjällräven.com/polar25 a zapoj sa do súťaže o miesto. Možno vyberú práve teba. Nečakaj. Arktické dobrodružstvo volá. No ale ty si potom vlastne ten spev predsa len objavila a dostala si sa na tú Ježkovú, teda vyššiu odbornú školu. Že áno. Čiže buď tí Ježkovci, podľa mňa. Ježkovci. A že ako to bolo tým, že ty si napríklad nemala to hudobné vzdelanie? Akože, ja som chodila na klavír. Akože aha, ja som mala že noty a takéto aspoň základy si. Samozrejme, ja som hrala klasiku, že na základnom umeleckej škole som vychodila 8 rokov, čiže ja som na klavír celkom dobre akože vedela hrať. Ale mňa aj tak najviac bavilo vlastne doma to, keď som si docvičila tie Bachoviny a tieto veci. Potom som si mohla akože ja začať hrať ako čo ja chcem. Mm-hmm. To bola úplne odmena pre mňa. A vtedy to reálne začalo, že teraz som bola sama doma, si to pamätám, som prišla zo školy, odsvičila som si svoje, potom to prišlo a že objavovanie akordov a ja som ako, predsa tá klasická harmonia má tie obmedzenia, akože ktorá aká, hej, ale vlastne keď som niečo napríklad mala v hlave, že som niečo počula a cítila som, že to by sa ešte dalo toto a toto, alebo nejaké pesnička, nevedela som to ako keby zreprodukovať, tak to bolo najväčšie nešťastie pre mňa, že a vtedy to hľadať, a ktorý to je tón, aký to je akord, že a čím to bolo škárečie, tým viac sa mi to páčilo, ako keby ma to fascinovalo. A to bolo pre mňa. Ale podľa mňa takto by to presne malo byť, nie? Toto by malo vznikať z tej hudobnej, z tej prípravky, že vlastne ty akože naučíš sa tie základy cez tú klasiku, čo musíš a potom presne máš mať tú chuť to robiť inak, vieš? No, čiže ja som to mala prirodzene, že som si tak doma hrála a to naši nejako akože neriešili. Oni akože dosť to, by som aj povedala, že bolo mimo nich, chudáci. Jako, ja som sa s tým nejako akože nezverovala, že teraz ani by ma nenapadlo, že teraz študovať nejaký jazz. Akože zas tie otresy postupy robí. No a vlastne, ja fakt ani neviem ako, proste nejak to, proste si ma to našlo. Ja tomu hovorím, že to proste je tam nejaká connection vesmírna a ten šíp proste sa tak akože na mňa zoslal a trafil ma a ja som to potom vyslala niekam a tiež to akože šlo presne tam, kde má. Ja som si vlastne aj potom Gimply povedala, že lebo ja som mala v ročníku kamošky a všetci, že právo, ekonomia, toto. A ja úplne, že bože, ja neviem čo, že kam pôjdem teraz, nie, že to Gimpla, že teraz je také všeobecné, že môžem vlastne hocičo. Ale pritom, že matematika, fyzika, že príšerná, akože študentka, že trojky, štvorky, že zle. Tým, že toto vôbec, tak asi, okay, že asi právo, že no to je akože úplne znúdzecnosť. A potom, že ja nemôžem ísť toto, že ja to nezvládnem, že tak som si povedala, že ja dám tú Prahu skrz tú súťaž, že som sa tu dozvedela. No máme, že jedna karta, sadím na to a keď ma nevezmu, tak si počkam, že ja nejdem študovať žiadne právo. Ani žiadnu takúto akože chobotinu, len pretože by som mala. A zobrali ma. A čo si spievala ty na príjmačke? Na príjmačke som spievala I Fall in Love Too Easily, to je taký jazzový štandard. Veľmi obľúbená verzia od Chetta Bakera. A ešte No More Blues, to je tiež taký swingový štandard. Bosa nová záleží, ak to zahraš. Ale dosť akože netradičný výber som aj, akože mala na tých prímaškoch, väčšinou si ľudia vyberajú, že At Last, Summertime, čo vlastne ako také tie klasiky, čo no, čo At Last vlastne úplne není, akože jak jazz, akože muzikanti toho nemajú radi, lebo to je skôr taká akože muzikálová skladba, ktorá akože typická jamsessionová, hej, že Summertime je jazzová, akože ale je to absolútne, že absolútny gíč vlastne, akože je to krásna skladba, ale bohužiaľ už to tak akože ale bolo to opanované. Tvoj zámer, akože išla si na to. Vôbec nie, vôbec to bože páčilo. To si hovorím, že toto je akože toto je najlepšie. Chcem, no, že naozaj to tam nebol žiaden kalkul, alebo to bol úplne nepopísaný list, akože úplne že jedna naivka z východného Slovenska išla do Prahy. Úžasné. S nejakým pocitom ako že euforickým. Milujem tieto veci, úplne mi teraz dobre robí ten rozhovor, lebo ja mám vlastne toľko napočúvaných týchto vecí a tak na to zabudám, že vlastne teraz som koncentrovaný na tie muzikály, teraz počúvam to Hades Town, vieš, to si idem a že vlastne úplne mi vypadávajú takéto veci, ale teraz si mi pripomenula, že napríklad pesnička, alebo teraz skladba Lullaby of Birdland, tak to som veľmi dokázal počúvať, proste do nevieš, do nám lehet, stále dookola, dookola. A ja si idem, že keď sa mi nejaká pieseň zapáči, naposledy to bolo to Alfie, čo spievala vlastne Diane Warwick, tak normálne som si vypočul Diane Warwick napríklad do nekonečná liveky všetky, že pozháňam všetky verzie, kde to ako spievala, potom som zistil, že to spievajú ešte aj muži, potom som zistil, že to spievala Barbara Streisand, tak potom ja normálne dokážem, že jednu skladbu si akože napočúvať v 25 verziách a baví ma, ako kto sa s tým pohral a potom si robím takú mini súťaž v hlave, že ktorá je moja najobľúbenejšia a tak ďalej, vieš. Že to vážne, a tak ty si úplne akože že fanúšik. Tak ja som fanúšik spevu. Akože určite, akéhokoľvek. No tak som to myslela, že akože áno, to, že áno, to je fascinujúce. Ja milujem, toto keď niekto vie spievať, milujem, keď niekto sa mi prehovorí, mňa sa to veľmi niekde hlboko dotýka. Takže keď niekto naozaj vie. Lebo to robia speváci tiež, ako čo si teraz popísal, že ľudia, ktorí reálne to robia, vieš, že si to presne, že tie, pozerá si tie rôzne verzie a že si to je taká mania, že vlastne keď si tak v dobrom posadnutý, že akože ja to mám tiež rada, tento stav. Hej.
Akurát to neviem potom úplne... Vypnúť? Nie, vypnúť, neviem to... Že škoda, že v tom speve neviem to ja pretaviť. Vieš, aha, že, okay. Mám, že niečo tam je, že odtiaľ potiaľ a že proste ten talent je veľmi obmedzený. Akože je to, že na herca je to zlaté, ale ďalej to akože nedá sa to. A nie si iba taký, že príliš skromný, hej? Nie, že... nie, určite nie. Nie, to ti hovorím, ja mám 42 rokov, čiže ja som spieval tam, takže to už naozaj by... Keby tam niečo naozajstné, veľké bolo, tak už sa to odhalí. Ale nevadí. Ale máme krásne, takéto, že... ja mám tiež takúto manickú fázu, že keď niečo, tak proste normálne, že ideš do nemlátom a je to úžasné, ale to proste, keď niekto spieva nádherne, to je tak dojemná vec, alebo proste, no je toho... A je tých súťaží veľa a napriek tomu mám pocit, že stále to dokážeme, že, ale pozri sa, že koľkých ľudí na svete to fascinuje, že to proste niečo robí s nami, že tak normálne, že muzika, ale že proste aj keď dnes už si viac všímam, že aj tí mladí ľudia to tak chápu, že sa snažia robiť, zoberú tú pesničku. Nemám rada, keď je to presne už také niekedy vykalkulované, že už sa strácam, že čo to je za pesničku vlastne, že to je tak už... prehnané, vieš, a že tak je to inak nafrazované všetko, že už vlastne ani neviem, čo to je, ale keď je to také prirodzené, vieš, že si tam niekto dá to svoje, tak to je najúžasnejšia vec na svete, že to spoznáš a napriek tomu je to iné. Áno, ja si myslím, že to je taká najprístupnejšia forma toho umenia, tá hudba, že vlastne sa dotkne asi najviac ľudí z všetkých vecí, lebo je to vlastne, máš to v tom každodennom živote, v tých taxikoch a rádiu a tak, či už je tá hudba kvalitná, to je druhá vec, ale dotýka sa to, si myslím, takmer každého človeka, že nejak pod Prahou vnímaš supermarketing, keď nakupuješ, tak počúvaš do toho. Áno, však si mi pracuje dokonca. Samozrejme. Vedome. No, čo? Je akože niekedy príšerné, ale... Hlavne v obchodoch s oblečením. Každý potrebujú čipsy viac predať, tak dajú inú ako... Ešte, v obchodoch s oblečením hlavne tak je taká štúdia, ale ja som sa chcel opýtať, že a potom, aké boli tie... Je taká štúdia, aké boli tie štúdia? Také prevosť, vieš? Krásne. Hrá sa s tými slovíčkami, rozumiem. Že ako sa ti študovalo v tej Prahe, aké to bolo vlastne stretnúť muzikantov, ktorí sú už na tvojej vlne a že vlastne si už idete to svoje a zároveň asi je tam aj nejaká konkurencia, že ako si tieto časy vlastne prežívala. Vieš, že to sú asi také najkrajšie časy pre mňa, tá Praha celkovo, lebo tam sa stretie taká tá ako som spomínala, taká tá naivita a taká tá nejaká čistota, keď ten človek ešte úplne ako ani nie si, že vedomý, čo robí, ale je tam taká nejaká, takéto miestečko, že iba ťa tak niečo unáša strašne, že akože ťa to baví a sa akože necháš viesť na tej vlne a potom do toho prichádza tá zodpovednosť a platenie z tých účtov a nájom a tak a ďalej, čo akože taký ten prirodzený vývin človeka, mladého. A pre mňa to bolo akože neuveriteľné, že ja som vedela, že ja chcem ísť do tej Prahy, lebo pre mňa bol ten Trebišov naozaj ako hrozná klietka. Ja som to nenávidela. Ja som akože nie, že nenávidela, ale proste toto malé mesto a to, že poznáš každého suseda a teraz strašne mi to akože nerobilo dobre. A keď som prvýkrát okusila cez súťaž tú Prahu, tú anonymitu, ak som sa prešla proste po tom krásnom centre, tak to som sa úplne že nadýchla, hej, že to bol presne ten moment, že, že som doma, dobre, že už je dobre. Ježiš, že môžem vlastne, že čokoľvek, nikto ma za nič nebude proste, lebo v tom malom meste napríklad, keď som si, ja si pamätám aj taký moment, keď som si písala o svojej pesničke, že počas strednej, strašne mi je ľúto, že to nemám niekde nahraté. Teda nahrávala som si to, ale to boli staré telefóny, ktoré som to absolútne som ich vyhadzovala, čo by som raz hrozne chcela, akože počuť, čo sa tedy dialo. A to boli tiež akože nejaké anglické hatlaniny a tak. A nejak akože, podľa mňa už to bolo, že vlastne to, čo robíme teraz, že podobné. Pamätám si na spolužiačky, že keď som im to pustila, hej, že našim som to ani nepúšťala. To som vedela, že a nie, že by ich to nezaujímalo, ale proste, že táto hudba, že asi tak kamoškám to pustíš, nie v puberte. A hrozne to akože, že to je také, že tomu nerozumejú, že ťažké, že to je chytlavé, že a strašne tako sepsuli, vieš, a som si tak hovorila, že to bol ten moment toho sebavedomia, že jak to zoberieš, že či sa teraz akože akože s prepašovým posereš a povieš si, okay, že toto asi nebudem robiť, že asi na to nemám, alebo si povieš, že no teraz akože budeš rásť z toho a povieš si, že okay, že to, tebe sa to síce nepáči, ale že vieš, a keď máš akože 16, tak to nie je úplne easy si povedať, že ale to je aj tak, môže to byť vlastne dobrá pesička, iba ty akože nemáš kus možno. Áno, úplne ti rozumiem, to nie je jednoduché. Pre mňa to bol taký moment, že aj brutálne takého nejakého smútku, že vlastne asi nie som dobre, že nejak takto dieťa podvedome cítiš, že nie si proste na to správnom mieste. Tak ono musí to byť niečo v tých ľuďoch, ktorí povedzme sú priekopníci v niečom. Mm-hmm. Lebo v podstate ty si bola priekopníčka v tom, že v meste, kde si o ten jazz nemala ako zavadiť, si vlastne k nemu našla proste cestu, to znamená, že to niekde to muselo byť v tebe. Mm-hmm. Vieš čo myslím, že to nebolo, že len spev, ale že konkrétny nejaký žáner, ktorý
To nebolo, že ty si vyrastala, že, alebo keď už, tak moja najblúbenejšia spevačka Whitney Houston, ale tak Whitney Houston vyrastala v rodine, kde vlastne, v brutálnej rodine, akože Sissy Houston, ktorá robila vlastne spevačku Elvisovi Preslim, čiže ona vyrastala v takejto rodine, čiže ona tú hudbu dostala akože brutál, ale potom sú presne ľudia, ktorí, a sú to aj rôzni hudobní skladatelia aj z minulosti, aj súčasní, ktorí naozaj boli na opustených ostrovoch a zrazu tá hudba k ním akože prišla bez toho, že by vôbec boli v tom prostredí, a to je úžasné. Čiže mne tá Praha dala akože vlastne všetko. Ja tomu vždycky hovorím, že vlastne to mesto ťa vychová. A tá Praha je tak ako kultivovaná a multikulty a všetko proste tam, čo hľadaš, tak tam nájdeš, že mňa to mesto vlastne vychovalo k tomu, že a zároveň som hneď vedela, že to je to miesto, kde chcem byť a že je to proste všetko správne tak, jak sa deje. Čiže, no, tam ste sa stretli vlastne s Jakubom? S Jakubom Šedivým, Jacob Gray. Áno. No, tak samozrejme, že tá škola bola super inak v tom, že sme mali rôzne hodiny. To nebolo iba o spievaní, to, že hodina spievu a ideme sa akože učiť, ale proste ako taký všeobecný záber toho celého, že aranžovanie, harmónia, proste intonácia, akože je vlastne aj dosť veľký stres, ale človek sa popri tom vlastne naučí najviac. A samozrejme jedno z toho bola aj školská súborovka, akože kapela, ktorá bola na silu vytvorená vlastne v tom ročníku, hej, že či si chcel alebo nie, tak bude s tým, dostal si zoznam a proste musel ste spolu niečo tvoriť. No a Jakub prišiel v jeden ročník, nebol to ešte prvý, tuším v druhom, my sme nemali harmonický nástroj, čo je dosť prúser. Čiže prišiel on ako keby z konzervatória, zaskočiť iba na tie hodiny. No tak akože najprv sme boli akože tá kapela, hej, a potom vlastne každý pol rok bol taký povinný koncert tej súborovky a my sme zistili, že tá kapela moc nie je nacvičená. Samozrejme, že veľa tým ľuďom sa nechce cvičiť a skúšať, lebo akože nuda a každým akože svoje kapely naozaj snahy, že tak ja som to Kubovi tak na chodbe povedala, si pamätám, že Kubi, že mali by sme niečo dať dvaja, alebo že toto bude prúser. Že akože toto si ja nelajznem, že sa tam postaviť akože dopredu a tváriť sa, že akože som s tým okej, že dajme aspoň 2-3 skladby, že dvaja, že proste bude to asi lepšia voľba. On že už dobre, že môžeme niečo nacvičiť, tak sme niečo nacvičili dvaja, my to zahrali a ľudom sa to strašne páčilo v ten večer. A akože my sme to tak akože nejako nevnímali, že teraz akože no, že je však v pohode. Ale cítili sme akože tie pozitívne reakcie a potom sme si vlastne povedali, že až akože vlastne nebolo to úplne, že zlé. Že tam niečo kliklo. No a osvied vlastne sme začali takto spolu hrať, že dvaja. Wow. A Kuba je odkiaľ taký, vlastne? Dolná Súča. Dolná Súča. Zabrať Trenčina, ale to je klamstvo. Žiadne také. Ale najprv ste boli teda kolegovia, alebo teda študenti a neskôr sa to tak akože prekopilo. Potom sme začali bývať spolu na byte akože kamaráti, štyria, ako kamoši a potom sa to prehúplo do vzťahu. Takže tiež výborné. Super. Žila sa žiadne medzi štádium. Čiže vlastne takže skôr ste spolu žili, ako ste spolu vlastne, áno, hej. Áno, to je najlepšie, to spoznáš. Hej, akože vlastne, áno. Takže tak koľko vlastne funguje Leschen Grey, akože official? Potom sme si iba vymenili izbičky. Áno, no jasné. Bolo, že dve baby, dva chala. My sa vždy smejeme, že iba sme sa svičili. A aj oni sa dali dokopy? Ne. To by bolo zaujímavé. Bolo, to by nešlo. Oficiálne tak od 2017 možno bol taký, že prvý koncert, taký nejaký náš, tak. No, tak už slušne. No, akože hej, ale tak akože oficiálne tak prvý album sme vydali 2020, takže povie, ak sa to ráta. Či odkedy hej. Akože je... No, podľa mňa akože odkedy fungujete ako... Áno. Odkedy ste proste hej. Od toho prvého koncertu. No, tak asi 2017, takže už dosť. Naša nová psychologicko-investigatívna stolová hra Umlčané v tme nemá na Slovensku konkurenciu. Spojili sme sa s odborníkmi z forenzných vied, psychológie, psychiatrie a herného dizajnu, ktorí nám pomohli vytvoriť niečo úplne unikátne. Hra Umlčané v tme vás a váš tím postaví do role detektívov, ktorí musia pomôcť odhaliť sériu brutálnych vrážd. Pri vašom vyšetrovaní budete využívať rôzne materiály, či už lekárske správy, fotodokumentáciu zo simulovaného miesta činu alebo tlačové správy médií. Budete vykonávať vyšetrovacie kroky a podľa nich na konci hry musíte spraviť dôležité rozhodnutie. Označiť jednu zo šiestich postav za páchateľa tohto hrozivého činu. Ale pozor, ak označíte nesprávneho, dozviete sa, aký negatívny následok to malo na jeho ďalší život. Máte v rukách naozaj veľkú moc. Buďte opatrní a rozvážni v tom, ako ju použijete. Vývoj hry financujeme cez crowdfundingovú platformu StartLab. Podporte nás ešte dnes a hru vám doručíme ešte do Vianoc. Všetky informácie nájdete na www.startlab.sk/vrazedne-psyche alebo kliknite na link v popise tejto epizódy. Umlčané v tme. Hra, ktorá vás vtiahne do tých najtemnejších zákutí ľudskej mysle.
čítal som taký článok o vás v časopise Forbes, že vlastne vy ste presiahli tie hranice Slovenska a že možno teraz sa dostávate to pomedovanie na Slovensku, ale vy už máte za sebou proste niekoľko účinkovaní na rôznych zahraničných súťažiach a festivaloch. Za všetko musím hneď spomenúť, lebo na to som úplne zvedavý, že ty si sa dostala, prosím ťa, nikdy neviem vysloviť tú slávnu speváčku. Sarah Vaughan je taká veľmi známa speváčka. Mm-hmm. Ona to bola 50. roky, či koľko? Tak jedna, tak taký môj najobľúbenejší asi. A ona mala, bol festival Sarah Vaughan v New Jersey, respektíve súťaž, a Kristinka ako jediná Európanka sa dostala do top 5. Tejto súťaži. To fakt? Hej. No, ale asi áno. No, bomba absolútna. To mi povedz, že... Ja som tomu ani nepromovala túto vec, lebo... Ale to je brutálna vec. Akože... Je, ale ja som sa tým ako keby preto súťažu nechcela nejak stresovať, že nechcela som si dávať taký ten tlak, že no teraz to dám, že hrozne, a teraz tam pôjdem a všetci teraz ako... Hej, to je nepríjemné. Možno niekto to má rád, že akože majú ľudia myslia, ale ja som to chcela si zažiť také anonymite, že si tým akože prejdem. Akože dala som tuším nejakú storku, že áno, že zase nechcela som úplne nevďačná akože z pohľadu tej súťaže, že teraz že to ignorujem. Ale akože zazdielala som to, ale nejak som sa tým úplne akože neprezentala. No ale ako to prebiehalo, ja som strašne zvedavý, lebo to je obrovská vec. No, to sa totiž stalo to, že vlastne my sme dostali ponuku si zahrať ten koncert Carnegie Hall. A my sme vlastne... What? To je brutálne. No, to bolo 2022, tuším, áno, 2 roky dozadu. Na jeseň, o takomto čase. A vlastne v novembri to bolo. A my sme vlastne v New Yorku nikto neboli, v Amerike celkovo. To bol, že prvý trip, ktorý sme mali mať. A my, že tako, samozrejme som sa s prepáčením akože pokakala doma, keď som sa to dozvedela, že teda OK, kto tam ešte má hrať. A my, že fú, takže super, že to sme sa dozvedeli, tuším ešte vo februári, keď sa že nič nedialo. Absolútne, že suchý mesiac, uhorková sezóna. A že vlastne teraz, že čo budeme robiť, a teraz prišiel tento koncert, že za pol roka. A my, že wow, tak toto je akože dobrá motivácia. No tak to bol akože dobrý stres, akože na začiatku, že čo tam asi budeme hrať a akože a tak ďalej, a tak ďalej. No a ja som si potom náhodne na mňa vyskočilo, že bude prebiehať táto súťaž v New Yorku. Tak som si pozrela dátum a si hovorím, že to je akože vlastne 3 týždne od tej Carnegie. Tak som si tam poslala prihlášku proste. No a vybrali ma. Čo som bola z toho akože dosť prekvapená, pretože tam sa niektorí speváci hlásia aj na 5 krát akože Američanky, že černošky, ktoré sú ako... Hej, že známe v tých, dajme to, jazzových kruhoch. A mne to vlastne vyšlo úplne, že vlastne ja som si dal úplnú sadu, že akože aj čo týka stresu, že brutálny tlak, hej, že vlastne sme prišli do toho New Yorku, za 2 dní sme mali koncert Carnegie a na konci toho výletu som mala tú súťaž, čiže vlastne ja som mala permanentný stres v bruchu 3 týždne, čiže ja som z toho v New Yorku mala akože super, super výlet, ale zároveň mne stále išlo niekde vzadu, že toto ešte sa akože udeje. A bol to brutálny zážitok, akože sa akože sada, ale akože brutálny zážitok, že vlastne... Tak ako dopadlo najprv to Carnegie Hall? Carnegie dopadlo, že super. No tak keď človek vyšiel vlastne na to pódium, tak sa ti tak rozklepú nohy, že vlastne kde si, čo si, hej, že hlavne keď ideš po tej chodbe a pozeráš tie fotky, do tam všetko vystupoval. To je brutálne, mne sa rozklepali nohy už len keď som išiel okolo Carnegie Hall, no. Že keď si uvedomím, že tam začínali všetci, áno. Všetci, ktorí v hudobnom svete niečo znamenajú, tak proste... Mali koncert Carnegie Hall, akože. To je šialné, no. Tak som si hovorila, že OK, že kde sa to ja nachádzam. A potom som tak stála na tom pódiu, sme spievali tú prvú pesičku a počas nej som si povedala, že to je také podobné ako divadlo v Žiline vlastne, že tá stavba toho miesta a som sa tak ukludnila, že... To je skvelé, vedieť si toto povedať, lebo vlastne... to tak aj, ono to tak je, lebo vlastne to ty si vytvoríš takú, vieš, okolo toho. Presne. Hej. Čiže som si povedala, že vlastne to je v poriadku a ideme si zahrať. Super. Zaspievať. Poďme, toto je hrozne dôležité si vedieť. A spievali ste čo, spievali ste svoje veci? Si to užiť proste. Naše pesničky, no. Yes. To sme dali prvú Skies a to som si tak počas toho hovorila, že v pohode. A ako reagovali tým, že vlastne väčšinou spievate tie vaše pesničky, no väčšinou spievate pre, povedzme, na Slovensku, pre, teda máte aj slovenské pesničky v slovenčine, ale tie anglické spievate pre Slovákov. A túto zrazu ste spievali vlastne pre zväčša americké alebo medzinárodné publikum, kde vlastne všetkému museli rozumieť, ale takže ako reagovali na texty, že zrazu to je rozdiel, že ja si myslím, lebo ja napríklad, mne dlho trvalo, kým vašu hudbu som začal vnímať textovo, že najprv som to vnímal akože melodickú linku, strašne ma to bavilo, tvoj spev, tá hra, tá melódia a že až potom som sa začal postupne prekladať, ale aj takto idem k hudbe, že mňa najprv to musí osloviť, že ja nejdem primárne cez text, že ten text príde ako keby v druhom rade, ale keby som bol samozrejme Angličan, tak to nedá sa to oddeliť, že by som ten text nevnímal, takže ako to vnímali? Áno.
No čo som ja počula, čo nám vlastne vraveli, neviem, či klamali, alebo hovorili pravdu, ale asi by si nevymýšľali, takže vraj väčšina toho publika, to bolo nejaký kapacita nejakých 500 miest, tak bola, že akože amerického pôvodu, že nebolo to takéto, že Slováci v New Yorku, že teraz že 450 ľudí Slovákov, že boli tam Američania a boli na to super ohlasy, akože potom sme sa aj samozrejme bavili s pár muzikantami, ktorí tam prišli skrz tých hostí, ktorí Keon Harrell tam hral, Harish Raghavan, to sú celkom akože veľké newyorské mená, nielen newyorské teda. A takže prišli akože aj za ním a vlastne potom sme sa tak akože bavili a sa im to páčilo. A vlastne sa im strašne napríklad páčilo aj tá Čakám Slovenska, vravila, že im to hrozne pripomína portugalštinu, čo ma strašne prekvapilo. Hej, ale ty to tak zvláštne naozaj spievaš. Je to možné. To je moja prvá skladba, ale to hovorím v najlepšom slova zmysle, lebo ja len skrátke, my sme sa stretli teraz s Kristinkou na oslave mojej veľmi dobrej priateľky Danielky Šencovej, pretože jej muž je vynikajúci scenárista, okrem iného aj vynikajúci klaverista. A vlastne on ako prekvapenie na 40-ku Danielke pripravil koncert práve Lash & Grey, čiže toto tam bol aj Kamil Mikulčík, čiže vznikla taká session, akože wow, brutálne. Ty si posielal nejaký kus. My sme sa tak triasli aj s pohárami na ruke a sme sa tešili, že sme tohto svedkami, vieš čo myslím, že sme radi, že len vy si len tu zahrajte a my sa tu budeme tešiť. No takže som rád aj Maťovi, aj Daniel za tento zážitok. A vlastne preto spomínam Danielku Šencovú, lebo Danielka Šencová je tá, ktorá mi raz si pamätám zmejší na zájazd s Túlovým divadlom a v aute mi hovorí, že počujem a pustím ti niečo. A teraz mi pustila pesničku, tu Found, a ja, že to čo je, to je nádherná, že a teraz sa drž, toto je slovenská spevačka. Ja, že ne. A kde spieva? No na Slovensku. To je slovenská spevačka, ja, že ne, to je chujovina, to nemôže tak byť. Ona, že áno, to je slovenská spevačka. A teraz si to dokážem. A že milujem, že ako ona spieva, že my sme si mysleli, že ty žiješ niekde, ako keby, ešte keď sme ťa nepoznali, že naozaj žiješ niekde v zahraničí a preto máš takú veľmi špecifickú slovenčinu, ktorá je presne až taká portugalsko-anglická, ale pritom je to stále nádherná slovenčina. Ja som to slovenské ešte nepočula, to si musím napočúvať. Ja ti to pustím, to čakám. Máme aha, tak, čakám, okay, to som nepočula. A to sa vlastne, ja som to začal počúvať a to sa stala vlastne jedna z mojich troch najobľúbenejších vašich vecí, to čakám. Wow, aj kvôli slovám, aj kvôli tomu, kvôli jak tam to je, he, čo tam máš tam na konci každej frázy, ak to tak hrubo tak zafarbíš úplne tak jemne, tak to je pre mňa úplne, to mám vždy zimu. Ale ja mám úplne pocit, že vy vlastne stále viacej preražete v tom zahraničí, že na Slovensku tak menej o vás počuť na to, aké obrovské veci ste akože dokázali za tú krátku čas. Či myslíš, že či to je práve tým žánrom, alebo čo myslíš, čím to je? Ale možno ja mám taký ale pocit, ale... Ale ja práve, že vás že teraz stále registrujem, už sa to začína na každom festivale, alebo takto. Ale je to tak, to Slovensko je akože brutálne nastavené ako tak jednofarebne v niečom, že je to akože, rozumiem tento akože uhol pohľadu, ale musím sa priznať, že na Slovensku to začína byť akože že veľmi dobre. Lepšie to nás, je už, hej, že... to som si aj ja všimla, áno, ale že vlastne keď som vás prvýkrát, vy ste mali aký obrovský objav, ja viem, že som to tiež tak akože, toto je slovenská kapela, že som bola úplne v šoku z toho, aj akože hovorím, wow, ale proste potom ušlo už pár rokov zase a stále ako keby nemám pocit, že sa dostávate tak do povedomia. Vieš, že vyslovene ako keby viac musím hľadať, ako by to na mňa tak ako skákalo. Čo je možno dobre, ale vieš, čo myslím, áno. My tak ani akože nesnažíme akože prezentovať takým tým štýlom, že teraz by sme chodili do Telerána každý druhý mesiac. Áno, ale skôr to, ja to si vnímam cez rádio. Ja to vnímam cez rádio. Takže si robíte prebrať svoju hudbu a ste radi, keď môžete prezentovať. No, asi si vyberáme, že kde to kde čo je veľmi dobre. Ja som nehovoril, že nemáte manažera, že si to všetko robíte sami, nie? No, ale to Slovensko začína fakt fungovať super. Že napríklad teraz sme mali koncert že v Ružomberku a prišlo tam že 200 ľudí, čo mi príde akože úžasné na Ružomberok. Že ja mám pocit, že každé to mesto už začína byť akože, že to povedomie je, že vlastne prídu tam ľudia, ktorí tú hudbu poznajú, čo je úplne akože zázrak. Tak, hej, že vlastne vedia, na čo idú. A je to vlastne že super koncert vždycky, že nehráme tie hody ľuďom, ktorí majú v jednej ruke pivko, v druhej párok a to by som ani nechcela robiť, hej, že reálne podľa mňa takto je to super, že tí ľudia, ktorí chcú, tak si k tomu tú cestu nájdu a my si stále ako robíme, keď niečo vydávame, tak robíme tomu nejakú reklamu a snažíme sa to dostať medzi tých ľudí. To, že či už tie rádia, dajme tomu, alebo televízia dáva ten priestor, to už je druhá vec, ale to už až tak my zase neovplyvníme. A rádia vás hrávajú? To práve. Rádio FM nás hráva 9. Práve, že to je to, že nehrávajú, inak, vieš. Komerčne, a tak tie rádia, to je taká lebo to je zase ten žáner, to je zase tým, to je proste na FM-ku presne, tam na FM-ku. FM-ku 9, to je celé. Ja mám absolútne spadené, ja nemôžem vystať Slovenské rádia, prepáč, už ti to môžem povedať, lebo už tam nepracuješ, ale to je zložka taká, že aj tie slovenské povinné, ja som to stále nepochopil, lebo vlastne v kuse budú hrať dookola tých troch interpretov,
interpretov až tak, že mi ich zhnusia. To je biznis proste. A pritom tu máme toľko vecí a ja chápem, že sú na to nejaké prieskumy a tak ďalej, proste tým pádom mňa rádia nebavia, hovorím to, nebavia ma rádia. Ale ty si zase nie je typický poslucháč. Nebaví ma niečo, čo mi niekto nalinkuje a ešte mi rozpráva k tomu batu. A zároveň si myslím, že pokiaľ ide v tom rádiu súťaž o, neviem, 200 000 eur, tak ľudia to primárne akože aj kvôli tej hudbe veľakrát nepočúvajú. Si myslím, že no vec. Akože je to tak, nie? Že hej, je to proste hlavne biznis. A ja to akože rozumiem tomu, že keď niekto má súkromné rádio, že má tie svoje pravidlá a chce z toho čo najviac vyťažiť a tak. Ale čo ma možno mrzí je to, a čo sa snažíme aj my vlastne robiť, že nevychovávajú ľudí. Že chýba mi to, tá výchova kultúrna. Tak ale dávať, to môžeme aj o televíziách hovoriť. Samozrejme, to hovorím, že všeobecne, že to mi veľmi chýba. Je to učiť, to by mali ľudí byť médiá, ktoré sú trochu, aspoň trochu mienkotvorné a nie sú. Ano, oni sa prispôsobujú práve, že sa prispôsobujú tomu dopytu, čo tí Presne. ľudia chcú, lenže väčšina ľudí chce sprostosti, bohužiaľ. Ale dá sa to aj balansovať, podľa mňa. Dalo by sa to väčšmi, ale samozrejme všetci sme múdri, teraz ja o tom nerozumiem, ani by som nechcel. My neriešime tie financie, možno, keby som o tom dlhodobo ale podľa mňa máš pravdu, musel, že, horšie, že sa dá nájsť v tom nejaký balans a nesnažia sa o ňoho. Mám pocit, že je to také na... A myslím si, že niekedy ľudia a poslucháči konkrétne nevedia niektorí, čo vôbec čo chcú. Ja si myslím, že to, čo sa im pustí, tak budú počúvať a budú lebo to automaticky brať, že to je tá kvalita. Je nejak zasa, tak sú náročnejšie skladby, ale nemyslím si, že sa tam nenajdú skladby, ktoré sú veľmi príjemné, pohodové a veľmi akože, že sú... Vieš, že by si musela pre nimi rozmýšľať, alebo že to je, lebo keď spomíname jazz, tak jazz vie byť taký ten, aj minule sme to spomínali, že ten epileptický jazz, taký ten, tak je to tiež nie je to úplne na každý deň, nie pre mňa. Áno, vieš, myslím, že to je, tiež má to niekedy to tak až znervozní. To je ten telefon, vysať z toho úplne. Hej, až ma to znervozní, ale taký ten pokojný a tak ďalej a vaše skladby majú práve že veľmi taký príjemný flow, však aj tvoj hlas je, Pane Bože, až na hranici upokojovania a meditácie, že to není, vieš čo, myslím, že nereveš, že není to taký ten... No ten epileptický je dobrý názov. Nie je to epileptický jazz, kde vlastne ľudia revú a kričia a sú tam také tie, proste, tie výkriky a tak ďalej, čo je tiež super a má to svoje nálady a ale nedá sa každý to, deň. Ale... To sa väčšinou akože deje, keď hráme, že live koncerty, tak to má akože ešte inú charakteristiku, ale myslím si, že človek, keď si pustí pesičku, tak to ego by malo ísť akože bokom, čo sa týka umenia. Tak ako ja sa vždycky držím takého pravidla, že či by som si to vedela proste pustiť, či už varím, alebo proste chcem to počúvať, alebo ležím, to je jedno, že či by ma to vlastne neotravovalo. Mm-hmm. Že podľa mňa je tam strašne dôležitá tá esencia toho ega, že či to robím kvôli tomu, aby som sa teraz akože ukázala, čo všetko viem, alebo to má byť o tej pesničke a o tom, že čo chcem tým povedať. Ježiš, čiže... to je veľmi dobré, ale... Ten obsah je dôležitý. Áno, to sa mi páči, že ty napríklad v tom speve neexhibuješ, napriek tomu, že je nám všetkým jasné, že to sa dá ísť. Tak nie, je to po vás zbytočná vec, že vo výsledku to pokazí, si myslím, akože tú skladbu. Ale treba na to ako keby cít. Keby si chcela alebo chcel, tak môžeš tento podcast počúvať bez reklamy. Bez reklamy. Zapo bez reklamy nájdeš v aplikácii Toldo. Hovorili sme o tej Carnegie Hall a teraz tá súťaž, ako to prebiehalo, kto tam všetko bol, ako to vlastne, ako si to prežíval, ale mňa to strašne fascinovalo. Keby ste videli Števa. Nie, tak je to obrovská. Toto je výnimočná epizóda pre Štefana Martinoviča, úplne. Ja sa teším. To bolo šialené. Akože, mne keď prišiel mail, lebo to čakalo sa to už nejaké 2 mesiace, kým akože prišlo to vyhodnotenie, že či ťa prijali, lebo nie. Vlastne keď ti neprišiel mail, tak ťa akože neprijali. Hej? Čiže ja som tak čakala, príde, nepríde. A akože ako vôbec som ani nevedela si tak povedať, že či by ma zobrali, že zase však akože som z Európy a akože chápem, že oni to majú, trošku je to ich kultúra a akože je to tam ako cítiť potom spätne, keď na to spomínam, tak ako boli tam nejaké signály, že kto je odkiaľ, ale to akože patrí k tomu, samozrejme. A my sme boli vtedy v Budapešti, sme niekde tuším hrali a sedeli sme v taxiku a ja som sa to dala ten mail a ja som sa úplne rozplakala. Akože že brutálne a ja som začala sa strašne hysačiť, ako musím sa, že sa niečo stalo zle. A ja som to ani nevedela, akože povedal to ten taxikár nás pozeral som spätom, že či sa hádame, že akože že niečo akože je zle. Tak on ho tak akože ukľudňoval, že sa snažil, lebo on akože hrozne niekedy mu záleží na tom, že čo si myslí, akože ten tretí človek daný v takýchto situáciách viac než, že čo sa stalo. A ja hovorím, že oni ma vybrali. A že kam ťa vybrali? A že no tam, na tú súťaž. On že fakt? A ja že no. A plakala som asi ďalších 15 minút akože od šťastia. A to si pamätám pre taký moment, že ešte taxíkom a svietilo tak slnko by priamo takto do očí cez ten taxík. To si mala spotlight už. No, a hej, to už bol pódium. Nie, a úplne som si uvedomila iba, že máte taký nejaký pocit, akože uvedomujete si nejaký moment, keď si v hlave tak ako poviete, že ste úplne že tu a teraz, že správne, ja, že sa niečo stane a že úplne sa pretne nejaká ako časová priamka. Mávali ste to ja nekedy, nie? Mm-hmm.
Tak to som mala v ten moment a úplne som si tak ako, úplne som tak ďakovala hore, že wow, že ďakujem za tento zážitok. Že to je také sprítomenie a hlavne uvedomenie si, že to nie je samozrejme, že to je strašne fajn. A úplne som si uvedomila, že to úplne, že vzácne a že už aj keby iba takto to malo byť, že to je brutálne, ako, že krásna vec pre mňa. No a keď som tam šla, tak to bolo celé akože zážitok. Samozrejme, hneď prvý deň som meškala na dokrutky, ktoré vlastne oni s vami robia rozhovor a vy sa predstavujete a pýtajú sa vás veci rôzne o jazze a tak, že ako ste k tomu prišla Sarah Vaughan a aký máte k nej vzťah. Čiže hneď som meškala, pretože ten čávo mi ani nepovedal, kde je vchod. Bol úplne, že schovaný NJPEG, to je také veľké centrum afroamerickej kultúry, vlastne, kde sa dejú všetky rôzne koncerty, prevažne akože afroamerickej kultúry. No oni ma tam čakali samozrejme 20 minút, hej, že ja teraz som stávala o 6, aby som si vyžehla vlasy, aby som vyzerala ako človek, čo ja vôbec nie som ráne vtáča. Takže už hneď prúser, hej, že prvý deň, no čaká tam štáb ľudí, ja som z toho mala dosť stres. Jasné. Tak som potom povedala, že ale ja som nevedela, že kam mám ísť, že ja to nepoznala, som tu nikdy nebola, hej, že niektorí umelci, ktorí súťažili tam dokonca už aj vystupovali, čiže to mali ako, že... Aby som sa stratila, aby som do Incheby mala. Vieš, že keď ideš presne, že do divadla, že to poznáš, ale ideš, takže hneď prvý kontakt som mala, že stres, ale vlastne potom bol ten rozhovor, potom boli skúšky s kapelou a tak to bol úplne zážitok, lebo ako napríklad ten hlavný direktor toho celého bol kedysi proste riaditeľ jedného obrovského labelu v New Yorku, on reálne so Stevie Wonderom sa vozil v aute, hej, že kde údajne zažil, že Stevie Wonder šoféroval auto, alebo že on podpísal Dianu Král v klube, hej, že tam boli takíto ľudia. Čiže pre mňa to bolo úplne, že akože zážitok to počúvať tie príhody, keď sme akože s nimi boli na večeri alebo tak. No a tá súťaž, tak to bolo tiež úžasné, akože v porote boli úplne najväčšie esa jazzové, proste Maria Schneider, Christian McBride, Thelonia Monka, Syn, ktorý údajne bol nejaký DJ, o ktorom som nič nevedela, ale tak asi dobrý DJ. A to ako dopadlo tá súťaž? Tá súťaž dopadla tak, že som sa neumiestnila, ale akože musím povedať, že čo ma trochu sklamalo, bolo, že to bolo brutálne akože politické. Mm-hmm. Neviem, či to akože môžem povedať, alebo akože moc to ľuďom akože... Čiže túto... Miss, štýl Miss, hej, alebo tak. A koľko vás tam bolo účinkujúcich? 5. Je to iba 5? To 5, no. Akože celosveta. To bola akože celosvetová súťaž. Ja som vlastne myslela, že vás tam bolo veľa, že? Nie, iba 5 súťaže. No tak to si vyhrala vlastne, keď ťa tam zobrali. Vyhrala som za Európu. No, to ma trochu tak sklamalo, pretože vlastne videla som celé to dianie, ak to bolo a som si tak hovorila, že tu by som sa možno aj mohla, že umiestniť. Akože so všetkou pokorou. Akože ja som brutálne sebakritická. Aha. Ale toto som si hovorila, že vlastne to by možno bola nejaká šanca, ale akože nechcela som sa tým nejak akože stresovať alebo niečo. A dopadlo to vlastne úplne, ale že úplne inak. A vlastne som si povedala, že boli sme vlastne dve baby, že jedna Arménka žijúca v New Yorku a vlastne my dve jediné ako keby z Európy sme sa akože neumiestili. Čo som si paradoxne všimla, že aj tie pomimo ročníky dopadli veľmi podobne. Mm-hmm. Že mám pocit, že v niečom ako tá... Že máš pocit, ako keby možno, že do počtu zobrali tie Európanky, aby to bolo ako vyvážené a všetko. Asi do počtu asi ne, alebo že zase... Jako zase musí tam byť nejaká kvalita. Asi tam sa zase nedostaneš iba no, tak. No, lebo mne to príde, že akože 5 zobrať celého sveta je, že brutál. Je, akože. Je to brutál. Ja som to tiež ako na prvý krát hlavne tam sa naozaj hlásia. Ja som čakala, že povieš, že tam vás bolo 30, ktoré... vieš, alebo čo. Nie, černošky, wow. Ktoré sa ako hlásia ako reálne tam každý rok, hej, že to je úplne, že tá súťaž je tam úplne najviac renomovaná, to je úplne, že ako mm-hmm. vizitka nejaká, že tam keď sa človek dostane, tak to mám psivičku proste ako... Mm-hmm. Ale aj tak, keď som vlastne vedela, že mám na to sa vlastne umiestniť, tak som bola z toho taká, že doprčiť, no, jasné. Že tak to škoda. Zamrzí, hej. Všetko tak, ako má byť. Ale jasné, a potom som si hovorila, že toto ma vlastne najviac naučilo. Že to by vlastne dalo najviac paradoxe. V ten moment si to človek akože neuvedomí alebo si povie, že je z toho trochu smutný, ale... A spievala si čo? Museli ste spievať tú Sarah Vaughan všetci? Že bolo to na tom postavené? Alebo... Akože asi tuším, jedna skladba mala by nejaká jej akože interpretácia nejakej skladby, ale mohli sme si vlastne vybrať, čo chceme. Spievala som také Lush Life, taká balada, krásna jazzová, potom There Will Never Be Another You a ešte som tam mala I Remember April, taký fast. A čo ma ešte vlastne sklamalo, bol publikum napríklad. Lebo ja som išla ako druhá v poradí a tam bolo, že černoské publikum, že Harlem, akože to oni to berú ako normálne, že contest proste, akože wow, aj, že tam sa ide fandiť. A ja som išla na to pódium, hej, tá beloška blondína, modré oči, vlastne bola som tam jediná tohto no, typu. Jasne. Tak oni normálne ako boli, už to privítanie bolo také, lebo tá predo mnou bola akože baba vlastne z New Yorku a to bolo úplne, že ak na futbalovom zápase si hovorí, jasne. Wow, to bude, že zážitok, že akože... A ty si už mala také striedme privítanie. Že tá kultúra, akože tam akože žije, že konečne som akože vlastne medzi svojimi, hej, že doma, že sa v tom cítim super. A potom som cítila úplne ako také ako... Aha, a že som mala, že ešte od Borisa Hanečku šaty, lebo som vlastne v tej Carnegie ich mala pribavené, tak som dám si aj na súťaž, nie? Že však využijem to. No jasne. Čiže úplne nádherná roba, akože najkrajšie šaty som tam mala zo všetkých, akože dovolím si skoro mne priznať, keďže som ich ja nešila, môžem to povedať, Borisové šaty. A úplne som cítila tie pohľady, že ako prišla akože trošku, že privilegovaná
Aha, rozumiem, chápem, aha, čiže... Pani z ale Európy? To neurčujú diváci, hej, tam je nejaká porota, nie je tam ktorá... porota, ale tak samozrejme tá atmosféra... Ovplyvní to, jasné. Mňa to neovplyvnilo, lebo ja som si v ten moment úplne som vedela, že o čo tam ide a úplne som si povedala, že okej, že toto ma vôbec nemôže akože zlomiť a nemôže ma to ani akože ovplyvniť to, ako budem spievať. A keď to robí strašne veľa, reálne, že vy keď máte predstavenie alebo hráte. Ja si samozrejme. Ježiš Mária, keď máte publikum, ktoré vlastne máte pocit, že ich to nebaví, alebo že vlastne už len príchod je nejaký, že teraz no, veľmi letmi niečo, tak vlastne vám netliskajú vlastne na začiatku, takže vy to tak nemáte. To. Ale poznáte to, čiže si hovorím, toto ma nemôže rozhodiť, okay, že musím to teda akože vytesniť a idem akože si zaspievať a zahrať si proste dobre. Čiže napríklad toto ma akože napríklad sklamalo tiež, že mi to prišlo také veľmi akože nepekné. A Kubo bol v tom hľadisku v strede jediný ríšavý. Som si mala odfotiť. A on to reálne zažil, on to akože cítil a počul aj občas tie komentáre niekedy, čo padali. Oh, I mean, she's nice, but you know, it's not her culture. Akože, a takéto veci tam išli trošku. Čiže predsudky, jasné. Čiže toto trošku bolo pre mňa také, že taká facka reality. Hey, že no, ako oni vnímajú rozumiem, ten jazz, no. Akože napríklad z tej európskej scény. Hey. Čiže v tomto to bolo zaujímavé. Veľmi zaujímavé poznanie. Ono to, ale treba je to súťaž. Na to čas, je to strašne spolitizovaná vec. Čiže... Ja zasa, tým, že som absolútny fanúšik v podstate gospelu a černovského spevu vo všeobecnosti, mm-hmm. ale spevu na prvom mieste, tak vieš, no to sú presne tie veci, že oni, ako keby som to mal teraz zjednodušiť, proste tá kultúra sa dodrbala v tých istých veciach kolonizačných a jednoducho treba na to strašne veľa, aby sme sa teda, myslím si, že sa to zapreduje, ale vieš, keď si uvedomí, že zasa oni, kým sa dostali do Hollywoodu, kým mohla vôbec černoška hrať hlavnú postavu a nie iba slúžku, čiže to, čiže potom majú niečo, čo je vyslovene ich, tak si to ako keby prapodstate ísť, tak si to strážia a zasa tam sa snažia to svoje. No ono je to veľmi ťažké rozumiem v tom spraviť, ale dôležité je, že si tam bola, že si super dopadla a tak ďalej. To si myslím, že to je podstatné. No myslím, že dostať sa medzi peťku na takúto súťaž je vlastne už vyhra sama presne, o sebe. To je jasné, a to, ja to vnímam ako brutálne pozitívne, to teraz akože no, jasné, vám hovorím. No jasné, nechápem, rozumiem, že si hovorila. Ale zaujímavé, akože ono je zasa dôležité o tom rozprávať, lebo aj to je moment, že sa môžeme posunúť ďalej. Však to není zlom, to je proste normálne reflektovanie na to, že ako si sa cítila a tak ďalej. Takže ti ďakujem za to, že si vlastne priniesla tento moment toho odhalenia zákulisia. V podstate, že nie je to nič okantné, je to úplne prirodzené, len možno o 10 ročníkov to už bude trošku inak. A možno aj tvoje účinkovanie otvorilo to vnímanie, že možno minimálne určite si 5 z 10 povedali, že kokos, tak dobre, možno ale, veľoška, ale akože brutálne mala znie. Mala som tam ale ten krásny moment, ktorý podľa mňa, že možno aj preto som tam akože šla, že mali sme skúšky s tou kapelou a my sme tam ako cvičili tie pesničky a tam bola vlastne taká tá porota, že ten hlavný akože direktor toho celého, riaditeľka toho celého NJPEC-u a my sme to tam akože vlastne, oni už to počuli pred tou súťažou a mne sa stalo to, že ako som spievala tú baladu, tak som si to dala iba že s klavírom, že by som chcela iba akože takú že intimnú skladu na záver, tak som to dospievala a oni všetci plakali. A teraz akože nemyslím to teraz akože nejako, že teraz sa chcem akože s tým chváliť, ale pre mňa to bol tak silný moment. No tak potom. Že oni vlastne, ja som sa akože otvorila som oči a teraz oni akože všetci akože zaslzeli, že tá kapela akože za mnou. To je krásne. A bolo že 2 minúty ticho a potom, že a to sami černosie, hej, že reálne ako to bolo akože pre mňa strašný zážitok, že sa ich to dotklo no, až takýmto štýlom. A začali sa pýtať, že what was that? Že ako... A ja opäť, že čo sa deje? Tak potom som sa už aj ja rozrevala. Normálne slovenský jazz, ne? Všetci sa plakali vlastne na tej skúške a to vlastne nikto nevie, hej. To teraz takto prvýkrát hovorím verejne. Všetci sme na tej skúške plakali a ja som vedela, že oni z toho boli hotoví, že a teraz, že a potom ja som musela vyjsť na vesko, ktoré bolo hneď zároveň na šťastie, takže som počula, čo si hovorili a oni začali, že chápete, až ona je, že from Slovakia, že to že nechápali, že ako je to možné, tak som si tak hovorila, že okay, že asi, wow. To, asi nie som úplne, že zle. Takže toto bol pre mňa moment vlastne, výhry, že som vedela, že je to vlastne všetko OK. Hej. A aj keď to malo nejaký politický kontext, čo vždycky bude mať Amerika súťaž halo, akože to nemôže byť úplne ako, si myslím, že spravodlivé, tak som vedela, že tá pravda niekde je úplne vlastne akože inde. A bolo to pre mňa úplne také to naplnenie. Si pamätám, som prišla na hotelovú izbu za Jakubom, úplne splakaná a on sa zase zdala, ako čo to stalo. A opäť som, že Kubi, že oni sa rozplakali. To je krásne. A že to je super, a ja hovorím, že hej, ale že no, som bola opäť dorvaná. A ja, takže takýto som mala tam zážitok. Všelijaké zážitky to boli. To je pekné. Na záver my máme takú rubriku, kde sa vlastne pýtame nášho hostia na nejaký typ filmu, piesne, môže to byť z každého rožku trošku knihy, alebo len niečo, čo buď ťa nejak ovplyvnilo, alebo si to rada pozrieš, alebo v poslednej dobe si niečo videla, alebo počula, čo stojí za to zmieniť poslucháčom. Videla som teraz jeden krásny film a to bol už trošku dávnejšie. Umenie jesť a milovať. To ste videli?
to poznám ako, nie je to ako kniha? Nie je to ako Jedz, modli sa, miluj? Myslím si, že to je normálne, že umenie je zamilovať, je to taký vietnamský, francúzsky, francúzsky režisér. Aha, tak to hrá tam Juliette Binoche, čo je úplne moja obľúbená herečka. Áno, áno, to je minuloročný film, viem. Áno, ja som o tom počúvala, ale nevidela som to. Tak si to pozrite, bo je to, oni tam vlastne celý film, počúvajte, že vária. Aha, no, tak proste Francúzi, že vária. No, prekvapuje, že som to nevidel. Je to ako keby z obdobia 19. storočia, kde je tam ako keby vzťah medzi gurmánom a jeho kuchárkou, ktorá pre neho varí. A je to ČSFD 79%, to si musíme pozrieť. To si musíme pozrieť. Je to tak krásny film. Samozrejme, som tiež akože plakala na konci, ako vždy. Pri takýchto filmoch, akože romantická dráma, ale akože nádherný film, proste tí Francúzi akože to vedia, že... Absolutne, ale je potom, fantastická herečka. Vária tam nejaký taký vývar a proste tam je taký dlhý záber, ako vlastne tú kurun, alebo čo tam nejaký kout, alebo čo tam nejakú hus majú a namáčajú tie nožičky, iba akože také detaily, že úplne zároveň máte chuť jesť pri tom, hej? A zároveň akože je to, že esteticko obsahová, akože nádhera. Wow. Tak to je akože film, ktorý podľa mňa sa oplatí vidieť. Ešte sa mi páčil taký film, že Je mi zo seba zle. To ste videli? Nie. To je výborný názov. To je taký typy, zase norsko-švédsky, ale rozmýšľam, že je to brutálny film, ako taká reflexia na dnešnú dobu. Neviem, či mám úplne o tom hovoriť, nech si to ľudia akože pozoru skôr. Dobre. Je to vlastne o narcizme. A dnešná doba, ako sa... Je to taký ako vlastne pár mladých ľudí, ktorí čierna majú... Čierna satirická komédia. Áno, ktorí majú narcistickú poruchu obidvaja. Oni sa vlastne pretekajú v tej poruche. To je pre mňa ťažké. Ale je to smiešné. Aha, je to dobre, vlastne okay. Komédia, je to vlastne smiešný film. Ako ja som sa toľkokrát smiala na to, že to sedí na toľkých ľudí. Takže tento systém fungovania, že je to akože po mňa strašne smiešne, že ona si vlastne dobrovoľne dá takú tabletku, ono to je akože v uputávke, takže to úplne neprezradím, akože veľa, dá si tabletku, aby vlastne mala na tvári jazvy, je, že to bola nejaká s nejakým zlým zložením, kde bola zakázaný predaj, ona si to proste akože z nejakého internetu objednala, aby mala vlastne tú pozornosť ako ľudí, že no je to také zamotané, ale wow, poviem, že brutál. Akože okay, to si dajte. To znie dobre. A na to by som napojila knihu Narcizmus od Heretika, Heretikovcov, to akože s tým súvisí, to ma celkom inak fascinuje, táto téma v dnešnej dobe, no že ako sa ľudia majú radi až príliš, ako to ovplyvňuje vlastne vzťahy. No, no to vlastne není len to, čo sa hovorí, že narcizmus, že to je o tom, že sa máš rád, to je veľmi ťažká diagnóza. No jasné, ako to povedal som to veľmi zjednodušenie, ale... Keď sa bavíme o patologickej, tak je to diagnóza, narcizická porucha osobnosti. Tak presne. Veľmi ťažké. Viditeľná je u niektorých našich politikov, takže... Veľmi a nie len politikov, ja si myslím, že akože aj v kultúre to má. No jasné, veľmi veľa ľudí. Určite, určite. A no, aj mal som zo pár takých priateľov. Ale tí ľudia netušia, že majú ten problém. No. Vieš, to je to, lebo oni vlastne... Prapodstata toho problému. To je vytiesňovanie a oni tým, že vlastne nemajú dotvorené niektoré tie synapsie a všetko, tak oni vlastne vôbec nepremýšľajú ako tí ostatní. Ano. Čiže ty akože na základe čoho ich máš dostať do toho, aby to riešili. Presne. Vieš, keď ty nevidíš problém, tak nejdeš ho riešiť. Presne. A v tej knihe on vlastne opisuje niektoré tie konkrétne prípady s tými pacientami, až vlastne. Hovorí tam aj o tom, že keď ich ten psychológ začne konfrontovať, tak oni začnú ako útočiť, že, áno, jasné, že vlastne jasné. To, že sa to vlastne vôbec celé nezvláda. Čiže vtedy je vlastne otázka, že aj ten pacient väčšinou odíde, že on sa odhlási, alebo tak, že vlastne to bere, tak, že... Ako by máš pocit, že si v blúdnom kruhu nevyriešenia tej diagnózy, áno. A asi teda tí ľudia majú väčšinou pocit, že teda celý svet je proti vám a tak. Sa spikol proste. Čiže to asi ako, musí to byť ako no, nepríjemné, no. Aj tí ľudia okolo toho človeka si myslím, že sa nemajú úplne dobre. Ja som si to zažila ako v kamarátskych kruhách. To je príšerné, no. Že... A keď sa to ešte spojí, lebo to má tendenciu spájať sa s inými diagnózami, tak to je šmakocinka, takzvaná. Čiže toto som čítala, ale to bolo už dávnejšie. A Murakami ho teraz čítam, mám rozčítané. Bude novembri vyjde najnovšia kniha. Kafka on the Shore. Tak to ma dosť baví. A to ešte nemala dočítané. Ja sa teším, lebo ja už mám všetko jeho. Hej, všetko? Tak to ja nesom až tento level. Lebo ja mám napríklad s knihami to, že ja keď začnem čítať, ja nemôžem prestať. A potom som, to že taká, super. Že... No, ja, že ťa to super. Odradza od inej... No, aha. Že ja som potom 3 dní akože v knihe a som z toho nervózna, že to musím dočítať a teraz musím robiť aj iné veci. Čiže, čiže ja musíš mať trošku čas na to, aby ja buď mám odobie, že čítam veľa, alebo že nečítam. Rozumiem. Mám také akože fázy. Super. Neviem, ak to máte vy s týmto. Viete si to tak akože rozkuskovať? Hej. Áno, lebo ja to robím len večer, lenže zase potom málo čítam, pretože je zaspím pri tom, vieš. No, tak ja sa však... Záleží, aké kniha, keď ma strhne, tak dokážem tomu obetovať aj čas, ktorý by som za iných okolností nedal, ale keď je to také, že to tak čítam, že každý deň si tam jednu kapitolu a tak ďalej, ja zrazu prečítam za týždeň a pol jednu knihu. No, tak to ja niekedy trpím takto, že... No, ale úžasné, to... teda dala si nám krásne tipy. Tak ti ďakujeme veľmi pekne a hlavne ti ďakujeme, že si si našla čas, lebo ja vieme, ďakujem. Že máš toho veľa a ti sprajeme proste, nech dávaš tieto bomby ďalej. Držíme palce. A mi to prišlo krátke.
to je lepší pocit, nie? Ako keby to bolo zlé. Máme ešte na teba 10 otázok, ktoré máme ako prémiový obsah pre všetkých, ktorí nás chcú podporiť a pôjdu na Toldo aplikáciu a tam môžu nájsť Maraku, kde majú samozrejme k dispozícii celý podcast a potom sú tam nejaké prémiové obsahy. Áno. Okay, do ktorých zapadá okay, teda aj 10 otázok pre 10 hostia. 10 otázok alebo kino Maraku, a v ktorom budeme rozoberať, neviem čo dnes nás čaká, buď bratia Menendezovci alebo nejaký taký dobrý titul, ktorý potom rozoberáme očami hercov, analyzujeme, hodnotíme a kritizujeme. Zapo, Bandurko a Kateřínka sa stretli v zadnej lavici, aby ti priniesli novú podcastovú šlehu. Bam, čaute, to je Gogo. Čaute, ahojte, to je Gogo a Filasi. Vítajte v novom podcaste, kde budeme urážať ľudí. Zadná lavica. Miesto, kde neplatí žiadny súcit ani rešpekt. Budia mať hosti, budú nejaké topiky, budú témy, ale akože nečakajte nejaké, akože... nejaké hogofogo. Zase nenacítite. Krevety. Nájdeš na YouTube a všetkých podcastových platformách. Zadná lavica. ZAPO. Zábava v podcastovách.